Deň, opäť vás vítame pri počúvaní podcastu Bystrica má naviac, kde sa venujeme témam, ktoré rezonujú Banskou Bystricou a dnešnou témou budú dva podujatia, ktoré boli posledné dni a tým je Radvanský jarmok a Deň kroja a mám tu jednu veľmi špeciálnu hostku, etnomuzikologičku Alžbetu Lukáčovú, ktorá je teda zanietinou folkloristkou, pracuje v Banskej Bystrici a možno taká pikoška, že prečo vlastne ten folklór, tak Betka má v rodine veľmi známu osobnosť folklórneho sveta na Slovensku a to je huslista Samko Dudík. A ahoj Betka. Ahoj, pozdravujem všetkých. A možno by sme mohli začať práve Samkom Dudíkom a porozprávať poslucháčom, že vlastne kto bol Samko Dudík. No tak je to taká dlhá rodinná genéza, lebo Samko Dudík je vlastne dneska už dá sa povedať legenda slovenskej ľudovej hudby. Bol to primáš, ktorý pochádzal z Mijavy, narodil sa na Mijave v roku 1880, teda už dosť dávno. No a akoby presiahol svojou muzikou aj svojou pôsobnosťou región, stal sa aj takým inšpiračným zdrojom viacerých osobností vlastne profesionálnej kultúry. Napríklad bol priateľom Leoša Janáčka, známeho skladateľa operného napríklad, alebo teda skladateľa vážnej hudby. No a teda jednak mal vynikajúcu kapelu, bol vynikajúcim primášom, ale bol aj veľkým národovcom, veľkým bojovníkom proti maďarskému útlaku, proti maďarizácii, veľkým propagátorom myšlienky slovanskej vzájomnosti. To je to, čo dnes vnímame trochu to som nevedela. V inom kontexte, ale bavíme sa o prelome 19. a 20. storočia, kedy naozaj on sa snažil nejakým spôsobom pozdvihnúť ten slovenský národ, a najmä teda spod jarma, teda útlaku toho Uhorska alebo tých Maďarov, nazvime to takto. Takže mám takúto veľkú hudobnú tradíciu v rodine, no a potom samozrejme aj jeho potomkovia, jeho najmladším synom bol Jaroslav Dudík, ktorý bol huslista a cymbalista a to bol môj dedo, takže ja som preto cymbalistka a zrejme aj preto teda inklinujem k ľudovej tradícii. Áno, ja si te pamätám, teda my sa poznáme dlhšie aj z folklórnych súborov a teda ty si nám vždycky hrala na cymbal a aj spievala. A môžeš ešte povedať, že či ťa to nejako ešte ovplyvnilo viacej, nie len tým, že teda možno si bola od malička vedená k tomu cymbalu, ale že či ťa to vlastne ovplyvnilo, tá tvoja história v rodine. Tak bolo to niečo, čo bolo prítomné v našej rodine, v čom som ja vyrastala, ako aj to muzicírovanie, aj ten spev, ale hlavne aj ten vzťah k tej ľudovej kultúre, ktorý v žiadnom prípade nebol podmienený nejako ideologicky, dajme tomu za socializmu, kedy predsa len ten folklór bol akoby viac vo vedomí, viac bol, nazvala by som to, podporovaný, tlačený, hej, ako kultúrna politika. Tak toto nebol ten prípad, lebo naozaj ja som z rodiny vlastne nositeľov ľudových tradícií, tak to by som to nazvala. Takže bolo to niečo, čo bolo prítomné a pre mňa akoby už vo veľmi nízkom veku bolo jasné, že ja sa chcem venovať hudbe a teda najradšej ľudovej hudbe, len u nás sa to vlastne ani nedá študovať ako samostatný odbor. Takže išla som študovať hudobnú vedu, muzikológiu a tam už potom v Bratislave, keď som prišla do Bratislavy, tak som stretla ako tých správnych ľudí, takto by som to nazvala, ktorí jednak boli takí hľadači tých autentických pôvodných fóriem folklóru, ku ktorým verejnosť ako keby nemala prístup, lebo väčšina verejnosti vlastne aj to, čo dnes počúva, sú nejaké štilizované formy vlastne. Aj folklórne súbory, to, čo robia, to sú štilizované formy vlastne tých ľudových prejavov. Takže my sme začali akoby pátrať po tých starých muzikách a tak a akoby zbaviť sa aj toho socialistického, toho ideologického nánosu, že išli sme ako keby po tom zrne, takto by som to povedala a bolo úžasné, že som prišla do Bratislavy a zistila som, že to, čo nejako tak podvedomo cítim ja, tak to cíti aj spoluhráč, ktorý je z Piešťan, ďalší z Liptovských Sliačov a tak, takže my sme sa tam
stretli taká veľmi dobrá partia ľudí a vlastne sme boli aj jednými z tých, ktorí spúšťali to hnutie tanečných domov a toho návratu k tradícii a k tým prirodzeným pôvodnejším formám vlastne ľudového tanca a hudby. Takže takto nejako som sa potom ja vlastne dostala aj k takému svojmu profesijnému smerovaniu a k tej etnomuzikológii. No a vráťme sa teda k tomu radvanskému jarmoku a možno vysvetlím, že prečo si tu ty, že teraz sme mali tento rok 366. ročník, čo je akože už naozaj veľká história. Ale od roku 2011 je vlastne radvanský jarmok zahrnutý do nejakého špeciálneho zoznamu. A vieš nám k tomu povedať viacej? Volá sa to reprezentatívny zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska a vlastne vyplýva to z medzinárodného dohovoru UNESCO, kde sme sa zaviazali, že budeme takýto zoznam vlastne budovať a jeho súčasťou budú mimoriadne prvky duchovného dedičstva Slovenska. Ty si sa vlastne pričinila k tomu, aby bol tento jarmok do toho zapísaný. Tak pričinila v tom zmysle, že som členkou tej komisie, ktorá prijíma vlastne tieto návrhy, posudzuje ich a nejakým spôsobom sa ich potom snaží dopracovať tak, aby potenciálne mohli byť nominované do svetového zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva, ktoré už funguje pod UNESCO. Aký bol ten proces vlastne? Čo všetko musela Banská Bystrica ako mesto urobiť, aby radvanský jarmok mohol byť zaradený do tohto zoznamu? Je tam vlastne presný postup, ako sa to robí na stránke ludovakultura.sk a to hovorím aj teraz ako takú osvetu voči všetkým, ktorí by chceli nejaký takýto zaujímavý prvok teda zapísať. Je tam formulár, kde sa popisuje ten prvok, jeho kontinuita, lebo to je dôležité, aby tá kontinuita bola nepretržitá. Vlastne to je jeden z dôležitých predpokladov. Opisujú sa tam potenciálne prínosy, potenciálne hrozby, ktoré takisto existujú, keď sa takýto prvok zapíše. A v tomto zmysle aj máme isté know-how aj zo zahraničia, ako to funguje. Takisto sa môžu podávať príklady starostlivosti o ľudovú kultúru, príklady dobrej praxe. Hej. Že napríklad systém toho vzdelávania, ktoré má úľuv, je takisto zapísané vlastne na takomto zozname. Takže je tam presný formulár, pomerne komplikovaný, ktorý veľmi podrobne skúma ten prvok, jeho tradíciu, jeho kontinuitu a jeho jedinečnosť. No a pointou toho je, že akoby tá iniciatíva na zapísanie takéhoto prvku by mala ísť z dola. Čiže nemá byť iniciovaná ministerstvom alebo nejakými odborníkmi, ale práve by to malo byť výrazom vzťahu nejakej komunity k tomu prvku. Hej, že dajme tomu skalický trdelník si Skaličania považujú ako ich proste špecifikum, majú na to špecifickú receptúru, ktorá je tiež súčasťou tohto nášho nehmotného kultúrneho dedičstva a to isté sa predpokladá teda aj o radvanskom jarmoku, že je viazaný proste na spoločenstvo ľudí, ktoré sa s ním dokážu identifikovať a vlastne akoby s týmto spôsobom ho nejakým spôsobom tradovať. Hej. No ale radvanský jarmok patrí Radvani a nie Banskej Bystrici, nie? Áno, pôvodne áno, ale Radvan je vlastne súčasťou Banskej Bystrice, takže vníma sa to takto, že je to pokračovanie toho radvanského jarmoku, ktorý bol v Radvani. Ja som si prečítala na sociálnych sieťach takú akože zaujímavú pikošku, o ktorej som vôbec nevedela, že v roku 1966, keď sa Radvaň pričlenila k Banskej Bystrici, tak Bystrica mala iné jarmoky, ale že Radvaň si vlastne vydupala to, aby radvanský jarmok ostal a že asi vďaka teda aktivite, aktivizmu a sile ľudí z Radvane teda nám radvanský jarmok ostal, že to bolo veľmi zaujímavé pre mňa. No tak toto som ani nevedela, alebo teda si to možno nepamätám z toho spisu, ale určite tá tradícia tých jarmokov je dôležitá aj pre určitú identitu vlastne tých ľudí, ktorí s ním súvisia. A jeho zachovanie je podľa mňa o to vzácnejšie, že tie jarmoky vlastne kvitli vtedy, keď kvitlo remeslo, keď kvitli manufaktúry, keď boli cechy a tak. Ale vieme, že vlastne po vojne už tá manufaktúrna výroba alebo proste tie cechy vlastne pozanikali, alebo aj skôr možno, že už v medzivojnovom období, takže tie jarmoky ako keby strácali opodstatnenie a stávali sa takými, ako menili svoju formu, presne tak.
čo sa čiastočne, ja si to pamätám zo svojho detstva, dialo aj s Radvanským A ja si to jarmokom. pamätám, a to bola sama Čína. Že to bola burza, no, áno, presne, v burza. podstate. Takže akože menilo svoju podobu a preto sa mi zdá ako úžasné, že sa vraciame naozaj k tej individuálnej výrobe, k tomu majstrovstvu vlastne tých ľudových výrobcov a že sa to nejakým spôsobom sprítomňuje aj verejnosti. A ten zoznam alebo ten zápis na tom zozname je výborný aj preto, že nás zaväzuje nejakým spôsobom sa starať o to, ako ten jarmok vyzerá a ako bude vyzerať aj v budúcnosti. A máš pocit, že teda sa zlepšujeme v organizovaní radvanského jarmoka? Ja myslím... Určite sa zlepšujeme v tom, že už to není burza, hej, to ja si pamätám, hej, že už sa naozaj dáva oveľa väčší dôraz na to, aby tam boli remeselníci, aj to ako celkom pekne vyzerá na tom námestí. Myslím, že v čase sa to zlepšuje. To je taký môj súkromný dojem a v podstate bolo by tam čo riešiť samozrejme vo vzťahu k tomu, čo sa predáva, kde a tak, ale to je niečo, čo je vlastne riešiteľné, ale myslím si, že ten fundament je dobrý, aj ten kultúrny program je v podstate akože na vysokej úrovni. Ono je to totižto ťažké ako nájsť rovnováhu v tom, že aby to nejakým spôsobom kopírovalo tú ľudovú tradíciu alebo nejakým spôsobom sa k nej hlásilo, ale zároveň aby to komunikovalo so súčasnými ľuďmi. Lebo asi nie je cieľom urobiť z toho nejaký skanzen alebo nejakú historickú prehliadku toho, čo bolo, lebo to je akoby ďalšie úskalie tohto, že chceme, aby to bolo živé. Takisto ako keď zapíšeme nejaký, ja neviem, dajme tomu horehronský ľudový spev, alebo horehronský viachlasný spev, tak takisto cieľom zápisu do toho zoznamu je to, aby sa to rozvíjalo, aby to žilo, aby sa hľadali formy, dajme tomu jeho inovácie. Ak zapíšeme niečo, dajme tomu čičmiansky ornament, tak tam vidíme, že sa dostal do dizajnu napríklad, hej, v tom lepšom prípade teda, hej. Áno. Ale sú tam aj teda tie úskalia, že vidíme, že sa stala aj súčasťou gíčovej kultúry. A to je to úskalie, ktoré tiež sleduje vlastne ten zoznam a je to proste pravidelne potom posudzované, že čo ten zápis spôsobil, ako sa to správa v tom prostredí a či ten zápis je skôr pozitívny alebo negatívny naopak. A ten zápis nás vlastne opravňuje potom postúpiť vyššie? Áno, ale tam už tej svetovej konkurencii, tak to už je tvrdé, samozrejme. Hovoríme teda o zozname UNESCO. Áno. To je vlastne ten zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva. Čiže tam už idú naozaj mimoriadne prejavy ako duchovnej kultúry rôznych národov, etník, rôznych krajín sveta. Takže tam, keď niečo nominujeme, tak to musí byť teda veľmi dobre teda podbitá nominácia, aby sa to podarilo vlastne aj nejakým spôsobom vylobovať ten zápis do toho svetového zoznamu. Ale máme ich viacero prvkov máme takto zapísaných. A o tom sa nebudeme teraz rozprávať, ale porozprávam sa ešte o tom, že nám hrozilo možno aj vypadnutie z toho zoznamu. A prečo nám hrozilo vypadnutie? Ako som hovorila o tých rôznych hrozbách, ktoré súvisia s tým zápisom, tak jednou z tých hrozieb je vlastne prílišná komercionalizácia. To znamená, to je jedno, či sa to týka radvanského jarmoku alebo niečoho iného, že jednoducho stane sa z toho nejaká komerčná značka, vytratí sa ten pôvodný zmysel a funguje to už len ako taký produkt na zarábanie peňazí, nazvem to takto. A keď niečo zarába veľa peňazí, tak veľmi často to ašpíruje k gíču, teda v oblasti kultúry určite. Hej, že to je jedno, o čom sa bavíme, že tá najmasovejšia kultúra máva veľmi často sporné vlastne umelecké hodnoty. No, takže toto je jedno ako z tých rizík a viem o tom, že teda aj radvanský jarmok bol v tomto zmysle hodnotený so zdvihnutým obočím v období, keď bol teda spojený s akciou Deň kroja. Áno, a poďme sa porozprávať teda o tom, že čo to je za akcia ten Deň kroja. My sme si to pred pár dňami zažili, myslím si, že ľuďom sa to veľmi páči a áno, bol to 7. ročník, to znamená, že pred 7 rokmi to bolo, niekoľko rokov to asi bolo spájané, myslím, že to bolo spájané s radvanským jarmokom. To znamená, že keď bol radvanský jarmok, tak zároveň prebiehal Deň kroja.
A veľa sa rozpráva o tom, že teda Deň kroja je oslavou folklóru. Čo si o tom myslíš ty? Ako uznávam legitimitu tejto myšlienky, aj keď tá oslava ľudových tradícií alebo oslava čohokoľvek mne trošku akoby pôsobí ako taký anachronizmus, lebo ja si myslím, že my máme menej oslavovať a viac poznávať vlastnú kultúru. A že to je cesta potom aj akoby k vlastenectvu, k národnej hrdosti, aj k takému prirodzenému sebavedomiu v zmysle toho, že kto sme, odkiaľ sme, aké sú naše tradície, čo vieme ponúknuť, alebo čo nám naopak chýba. Aj to je dobré vedieť. Takže mne je to trochu cudzie, priznám sa, tieto oslavy čohokoľvek, ale uznávam ako legitimitu tohto dňa v tom zmysle, že veľmi veľa ľudí má u nás vzťah k ľudovej kultúre, máme veľmi veľa vidieckého obyvateľstva, aj v Banskej Bystrici konkrétne. A ľudia ten kroj radi nosia, radi sa s ním stotožnia a je to priestor pre stretnutia a v tomto zmysle ako rozumiem tomu nadšeniu, ktoré vyvolal tento deň kroja. Tak je tam prezentácia rôznych krojov. Myslím si, že už teraz sa tam, a v podstate od začiatku sa tam zišli ľudia v krojoch z celého Slovenska. Ale boli aj kritické hlasy od začiatku, aj od tých, ktorí sa toho zúčastňovali, že je to také, ako si povedala, že komerčné a že sa tam málo dáva dôraz na tú možno osvetu, alebo to vysvetľovanie, lebo ja môžem poznať kroje, s ktorými sa stretávam, ako folkloristka, alebo proste z okolitých dedín, že nebudem asi, ako bežný občan, nebudem úplne vedieť, že ja neviem, je rozdiel medzi ponickým a očovským krojom, no nebudem. Tak to je naozaj už veľmi, veľmi vysoká veda, akože v tom zmysle toho. Ale tak domáci vedia. Domáci si to vedia. Ale že vlastne nemám šajnu potom o tých krojoch, ktoré sú proste ďalej za hranicami treba z nášho okresu alebo nášho kraja. Tak ty by si vedela predstaviť možno, ako by to malo vyzerať ten deň kroja, aby to prinášalo aj tú správnu osvetu, aj nejakú tú pridanú hodnotu, aby to nebolo len komerčným podujatím? Tak ono sa to akoby trochu tvári v tých vyjadreniach, že je to osveta o tom kroji, ale v tomto je to to je taký trik vlastne, pretože ja si aj myslím, že preto má tento deň takú veľkú popularitu aj medzi ľuďmi, ktorí sa nejakým spôsobom hlásia k ľudovým tradíciám, že nepodlieha výberu vlastne toho, kto bude účinkovať. To znamená, lebo my máme x folklórnych festivalov, x obrovských podujatí, ktoré sú teda aj financované z verejných zdrojov, kde sa ľudia môžu prezentovať, ale väčšina týchto festivalov má nejaké programové rady, má nejakú štruktúru, proste tí účinkujúci podliehajú nejakému kvalitatívnemu výberu. Nazvem to takto. Čiže je plno ľudí z rôznych obcí, ktorí sa napríklad nikdy nedostanú na festival Myjava, Východná, Detva, hovorím teraz o tých veľkých, lebo jednoducho neudržiavajú tie tradície na takej úrovni, aby mohli plniť tú osvetovú úlohu, lebo tu je nutné zdôrazniť aj to, že tieto podujatia sú zároveň vzdelávacími podujatiami, či chceme alebo nechceme, pretože my vzdelávanie o tradičnej kultúre nemáme zahrnuté v žiadnych osnovách. Sem tam niekto robí regionálnu výchovu na základnej škole podľa zručností tých učiteľiek, ktoré sú tam, ale u nás vlastne o ľudovej kultúre vzdelávajú folklórne súbory. To treba povedať rovno. Alebo budujú predstavu verejnosti o tom, čo to je folklór. No a teraz tí súbory to robia na rôznej úrovni, samozrejme. Viac alebo menej dôslednej, alebo vernej, alebo štilizovanej. Takže v tomto zmysle akože veľmi veľká zodpovednosť toho folklórneho hnutia, čo ponúka. No a na tomto dni kroja vlastne môžete vidieť hocičo. Nazvem to tak, ako to je. Že oblečiete si niečo, čo môže len pripomínať vzdialenie ľudový odev a ste regulérnou súčasťou toho dňa. Ale aj sa
vlastne môžete prezentovať. Áno, myslím, že aj na javisku, áno. Mhm. Podľa toho, čo som videla, tak tam... No a prečo sa to potom nekontroluje? Prečo Deň kroja, ktorý už má 7 rokov za sebou, a nemá takúto adekvátnu kontrolu a Tak prípravu? vnímam to, že je to súkromná aktivita pani Rehákovej a jej tímu, takže v tomto zmysle sa ako nedá nejako externe donútiť niekoho, aby tá kontrola tam bola. To je skôr akoby o takej osobnej zodpovednosti tých ľudí, ktorí to pripravujú, aby involvovali teda do toho prípravu procesu, dajme tomu aj odborníkov, ktorých my máme naozaj veľa na Slovensku, lebo naozaj v oblasti tej ľudovej kultúry my máme inštitúcie, my máme výskumné organizácie, my máme osvetové strediská. Je tu pomerne veľa odborníkov, ktorí sa do hĺbky zaoberajú okrem iného aj ľudovým odevom. Takže to nie je tak, že nie je to s kým, alebo nedá sa, alebo že by nebola nejaká ochota. Ja to beriem tak, že je to nejaký proste biznis plán, je to proste nejaká stratégia a predovšetkým si myslím, alebo pôvodne na podporu časopisu Slovenka, ako taká podporná teda akcia a takto to funguje. No a tá verejnosť alebo tá folklórna verejnosť je ochotná sa na tom zúčastňovať. Čiže asi to je dôležité, lebo keby tí ľudia tam nešli, tak ani tento plán by nemohol fungovať. A prečo sa vlastne neohradí folklórna verejnosť? Tá, ktorá možno naozaj ctí tradícia, snaží sa vlastne o tú čistotu a o to dodržiavanie všetkých tých náležitostí. A pýtam sa aj preto, lebo ja registrujem skrz niektoré skupiny aj kritiku voči organizátorke hlavnej. Je to taká možno pre mnohých ľudí smiešná kritika, ale je to kritika vlastne jej ustrojenia. Hej. A týka sa to teda hlavne topánok a ustrojenia vlasov, alebo teda hlavy. Že prečo sa to vlastne, prečo to nemá tú správnu odozvu od nich, keď vlastne organizujú jeden z najobľúbenejších akcií alebo festivalov, ktoré zameriavajú sa na tradičnú kultúru. Teraz myslíš kroj, odozvu od odborníkov alebo od tých odbornej folklórnej verejnosti, povedzme, hej, že ja neviem, že či sú to úplne všetci odborníci, ale proste môžeme spomenúť Folklór bez fejku, ktorý sa k tomu vyjadroval tiež niekoľkokrát, alebo ľudia, ktorí vedú skupiny naozaj zamerané na uchovávanie krojov. Tak v mojom okolí, alebo teda tí odborníci, s ktorými sa ja stretávam, tak tí sú zhrození častokrát. To poviem tak, ako to je. Ale opäť, to, že niekto niečo robí nekvalitne, nie je dôvodom na to, že to nemôže byť. Hej? Lebo jednoducho, keď si na to dokážu zohnať peniaze, keď to dokážu zorganizovať a nadchnúť preto ľudí, tam nie je externá sila, ktorá tomu môže brániť. Odborníci razia teóriu, že oni majú čím kvalitnejšie robiť svoju prácu a takisto ju nejakým spôsobom popularizovať, aby urobili nejakú opozíciu vlastne tomuto. Hej? Čiže to, že tie hlasy zaznievajú, to je fakt. Mnohé kvalitné telesa, súbory, aj jednotlivci sa toho nechcú zúčastňovať, takže tam neprídu, ale aj tak si myslím, že väčšina tých účinkujúcich toto vôbec proste nerieši. Oni sa ustroja tak, ako najlepšie vedia a mnohí veľmi krásne, reprezentatívne naozaj a prídu stráviť čas, kde nie sú nikým posudzovaní, kde sa stretnú, zaspievajú si, každý dostane priestor na pódiu pred plným hľadiskom a to je niečo, čo je lákavé vlastne pre tých ľudí. Takže v tomto zmysle tomu rozumiem úplne. Ja si to tiež viem predstaviť, akože tiež sme boli na Dni kroja, nie úplne tento rok, ale boli sme a ja tiež mám nejaké kúsky krojov doma. Nie všetko je kompletné, tak tiež viem skombinovať ako keby svoj bežný odev s nejakou krojovou súčiastkou a som celkom hrdá potom, že niečo mám. A
Kde by si vlastne ľudia vedeli nájsť také tie naozaj správne informácie o tom, že keď sa chcú zúčastniť napríklad budúceho dňa kroja a chcú byť správne ustrojení, aby naozaj ctili tie tradície a ctili to, čo nám zanechali naši predkovia. Tak s tým krojom to nie je úplne také jednoduché, lebo my sme si akoby stanovili nejakú podobu kroja, že toto je ten reprezentatívny kroj. To je väčšinou podoba, aj ten pojem kroj je vlastne umelý, to by som tu chcela povedať, že ten ľudový odev je správnejší, hej. Dobre, budem sa snažiť. Takisto nie je správna terminológia ľudový kroj, hej. To je ako spojenie, že židovská synagóga. To je vlastne podobné niečo, ale to veľmi často používajú aj novinári, a takže je to taký akože terminologický zmetok, ale že máme takú tú predstavu, že to práve je ten ľudový odev väčšinou z medzivojnového obdobia a taký ten kostolný vlastne, nazvime to ten najsviatočnejší. Hej. No ale ten ľudový odev mal teda rôzne iné podoby, ale je fajn, keď je akoby je to určitá architektúra. To vlastne Plicka hovoril, že je to zložitá znaková architektúra, ktorá keď sa poruší, tak je to vlastne problém. Čiže sme poznámku, že Karol Plicka bol teda známy fotograf. Aj zberateľ ľudových piesní a teda etnograf významný a znalec teda slovenskej ľudovej kultúry. No a je v zásade jedno, aké to vývojové obdobie toho ľudového odevu si zoberiem, alebo či je to ľudový odev, ktorý sa používal pri práci alebo do kostola, všetko je toto legitímne. Hej. Možno to, čo ľudí dráždi na to, je nedodržiavanie tej znakovosti, lebo ten ľudový odev mal aj akoby inú funkciu ako to, že mám mať niečo oblečené, ale na základe toho sa vedelo, odkiaľ je ten človek, či je slobodný alebo ženatý, alebo či si hľadá frajerku, alebo že či pôjde na vojnu, alebo že či je vdova napríklad. Proste malo to nejaké svoje pravidlá a určitú symboliku a teda túto znakovosť. No, keď sa tá znakovosť poruší, a to je znakovosť, ktorá ešte veľmi dlho vlastne aj v našom tom prirodzenom prostredí pretrvávala, veď ešte my si pamätáme staré tety z dedín, že chodili v šatke jednoducho. A podľa mňa to funguje ešte stále v niektorých krajinách. Mnohých tak v krajinách určite, ale aj na Slovensku ešte sú lokality, kde stará žena proste nevyjde bez pokrývky hlavy. No a táto znakovosť vlastne, keď je akoby porušená, tak to je to, čo akoby je také iritujúce, nazvem to takto, hej. A to je vlastne aj to, čo ľudí irituje aj na našej pani ministerke. To som sa chcela aj spýtať, že ako to vnímaš, že na tom dni kroja to tak asi najviac vidno, lebo vieme, že sa tam proste prezentujú politici a vysokí predstavitelia v krojoch. A neviem, že či môžeme povedať, že či to je úplne vhodné, alebo či sa tak akože vhodne prezentujú v tých krojoch. Tak ja sa snažím mať odstup v zmysle toho, že ten ľudový odev patrí nám všetkým. To znamená aj predstaviteľom vlády, aj politikom, aj vo vysokej politike, aj v regionálnej. Jednoducho je to naše nejaké spoločné kultúrne dedičstvo. To, čo skôr je iritujúce na tom, je to, že sú to ľudia, ktorí deklarujú, že si ctia ľudové tradície a aké je to dôležité a tak, čo je potiaľ to v poriadku, ale zároveň nemáme s nimi skúsenosť z minulosti, že by si ich ctili vtedy, keď v tých funkciách neboli. To je napríklad naša pani ministerka. Deklarujú, že si ctia tradície, ale tým, ako sú ustrojení, vlastne nám hovoria, že si ich nectia. Áno. To je aj tá pokrývka hlavy. Napríklad. A teda si myslím, že úplne fópa je, keď ešte poučujú ľudí, ktorí roky nezištne a v neľahkých podmienkach tu zachraňujú kultúrne dedičstvo. Poučujú ich vo vzťahu k vlastenectvu a k identite a čo majú a vieš, čo ty myslím, hej? Áno, ja viem. Konkrétne pani ministerka
namiesto toho, aby keď nejako teda dovysvetlila svoj odev vo východnej, tak ona povie, že mala som kroj z Mijavy, ak to neviete, tak si to doštudujte. Čiže toto je hodné kritiky podľa mňa, lebo ona, akože ľudia, ktorí sa venujú folklóru, alebo teda ľudovému odevu obzvlášť, si nemusia nič doštudovávať, lebo na to netreba naozaj žiadne veľké skúsenosti, aby videli, že nemala na sebe kroj z Mijavy. No. Čiže to chcem tým povedať, že mať na sebe kroj je v poriadku a je fajn, že keď volím teda takúto podobu z toho slávnostného odevu, dajme tomu z toho medzivojnového alebo povojnového obdobia, tak by mal byť v takej podobe, z ktorej má byť vrátanie tej znakovosti. To znamená, nemala by mať 50-ročná žena na hlave ten venček. Hej, to je to, čo tak často spomínam, lebo venček je znakom panenstva. Hej, to znamená, som panna, mám už po konfirmácii, dajme tomu, a budem si hľadať ženícha. No, tak ono to pôsobí trochu bizarne na postarších dámach, hej, nazvieme to takto. No, ale to je zase tá predstava, že zaujímajú sa o to veľmi povrchne a majú pocit, že kvety vo vlasoch to je také ľudové. No, takže asi takto nejako to vzniká. Neviem, že či sa ťa môžem spýtať ešte napríklad na to video, alebo teda na ten príhovor, ktorý tak rozvíril vody a to bol teda príhovor župana, teda predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý tam tiež prišiel teda v kroji, ale prišiel v takom porovnaní teda s odetím ministerky alebo niektorých tých, alebo pána prezidenta, ktorý teda tiež z Banskej Bystrice a on tiež veľmi rád chodí v kroji, tak bolo vidno ten ako keby nepomer, hej, že on tam prišiel v takom podľa mňa bežnom pracovnom kroji a trošku urobil veľké výčitky smerom k ostatným politickým predstaviteľom. Tak, že otázka je, že ako to vnímaš ty, a druhá vec je, že či vôbec je vlastne problém, že sa tam všetci takto akože v tých krojoch ako prezentujú a teraz jeden krojovaný politik vyčíta niečo druhým krojovaným politikom, že či to už vlastne celá tá akcia nebola tak akože trošku unesená a či to je vlastne problém len tohto jedného ročníka, alebo je to taká tradícia už pomaly, že na folklórnych slávnostiach a v rôznych folklórnych podujatiach sa títo politici tak radi prezentujú v krojoch. Veľa otázok. No tak skúsim to nejako uchopiť. No to, že sa politici prezentujú v krojoch alebo za prítomnosti ľudí, ktorí sú v krojoch, nejakých spevákov, tanečníkov a tak, je prax, ktorá tu pretrváva veľmi dlho už a rozhodne teda nie je záležitosťou len súčasného obdobia. A myslíš, že to je aj v iných krajinách takto? Áno. Aj, je to, že nie je to nič také neobvyklé pre tak samozrejme v tej takej, nazvem to, nie úplne dávnej minulosti, je to samozrejme záležitosťou všetkých krajín východného bloku, kde akoby taká tá jednoznačná podpora tej ľudovej kultúry a ten príklon k tým ľudovým tradíciám a ich podpora vlastne sa stali výkladnou skriňou politík jednotlivých tých socialistických alebo komunistických režimov. A je to aj pochopiteľné, lebo týka sa to predovšetkým teda tej východnej alebo juhovýchodnej Európe, kde tie prejavy folklóru naozaj aj v tej prirodzenej podobe ostávali oveľa dlhšie živé ako napríklad v tej západnej Európe. Hej. Čiže keď to takto nie je v Nemecku alebo niekde inde, tak je to do určitej miery pochopiteľné, lebo tam tie najstaršie vrstvy ľudovej kultúry alebo teda v takejto prirodzenej podobe zanikli oveľa skôr ako u nás. Takže v tomto zmysle tí politici nielen za socializmu, ale aj za slovenského štátu, dokonca aj za prvej Československej republiky, veľmi správne chápali, že čo je tým ľuďom blízke. No. Takže toto funguje to aj doteraz a vlastne chodia tí folkloristi alebo to folklórne hnutie robiť kompár s tým politikom. Nazvem to takto. Čo by bolo v poriadku, keby išlo o to hovorím teraz súkromne samozrejme za seba, o účinkovanie z presvedčenia.
Hej, že keď ja som presvedčená, že chcem podporiť tohto politika a som ľudová speváčka, tak je podľa mňa úplne legitímne, že sa oblečím do toho kroja, zaspievam, to je OK. No. Iné je to, keď sú tí ľudia svojím spôsobom korumpovaní tými financiami, lebo do toho folklórneho hnutia sa neleje až toľko peňazí, koľko by si možno verejnosť predstavovala, že všetky tie telesa svojím spôsobom zápasia o to, aby prežili a aby mohli fungovať. Takže tie peniaze sú určite lákavé aj na tie politické kampane a tak. Takže toto beriem ako takú prirodzenú súčasť vlastne toho spoločenského života, nazvem to takto. To, čo možno ľudia ťažšie demaskovávajú, to, že tí politici to naozaj používajú ako taký nástroj na sebapropagovanie a na zviditeľňovanie sa a na také podprahovanie, masírovanie tých potenciálnych voličov, že aha, to som ja, pravý Slovák, proste hlásim sa k tomu a tak. Ale to je veľmi ťažké podľa mňa. Akože ani ja by som si asi nedovolila úplne povedať, že kto z nich minimálne teda nie u Ondreja Luntera a napríklad u Jána Novska, hej. Lebo všetci vieme, že proste sú to obidvaja ľudia narodení na hore Hroní. Áno. A kde tá tradícia je veľmi živá, hej. Áno. Takže ja tam by som sa teda fakt si neodvážila povedať. Ale zase u nich ani nemám ten pocit, že by nejakým spôsobom sa príliš pertraktovali v tom ľudovom odeve. Toto som ja nemala teda nikdy spojené v podstate ani s jedným, ani s druhým a v tomto zmysle si myslím, že je to zdravé, že vedia odkiaľ sú, majú vzťah k tej svojej kultúre, poznajú jej hodnoty, netreba im to nejakým spôsobom vysvetľovať, že čo to je tá ľudová kultúra a prečo sa aj v Banskej Bystrici stávajú máje na sídliskách napríklad, že toto je im ako keby jasné, ale nepotrebujú to používať ako nejaký nástroj pre vlastnú propagáciu. No. Čiže toto by som považovala za taký zdravý vzťah. No. U iných politikov je to vyslovene to, o čom sa rozprávame, že je to vlastne účelová záležitosť a že ich v podstate tá ľudová tradícia vôbec nezaujíma, ani jej život, ani jej podoba. Je to priestor odprezentovať sa niekde, kde je veľmi veľa ľudí a tým, že si dám ľudový odev, sa im nejakým spôsobom priblížiť, dajme tomu tak. A to je to aj o čom hovoril ten Ondrej Lunter, že tak ponúkajú ten svoj ľudový odev, lebo nemajú čo iné ponúknuť veľmi často. Tak zaprajme si menej fejkových folklórnych slávností a menej fejkových ľudí v krojoch a viacej úprimnosti a možno aby ľudia hľadali naozaj ten zdroj tradícií tak, ako naozaj bol a neuspokojili sa len s nejakým pozlátkom. To by sa mne teda páčilo, keby sme boli trošku úprimní aj voči svojim tým tradíciám a voči tomu, odkiaľ sme prišli. Ja ti veľmi pekne ďakujem a myslím si, že by sme sa ešte vedeli rozprávať hrozne dlho a možno si dáme ešte nejaké repete niekedy o nejakej téme, ktorá bude súvisieť s tvojou prácou alebo s tvojou tradíciou, ktorú máte v rodine a s folklórom. Betka, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si našla čas na nás. Ja ďakujem a pozdravujem všetkých. Moje meno je Martina Strmeňová a budeme sa počuť v podcaste Bystrica má naviac opäť budúci piatok.